s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Sláva tebe, Pane. Ježiš povedal svojim apoštolom: kto miluje otca alebo matku viac ako mňa, nie je ma hoden. A kto miluje syna alebo dcéru viac ako mňa, nie je ma hoden. Kto neberie svoj kríž a nenasleduje ma, nie je ma hoden. Kto nájde svoj život, stratí ho. A kto stratí svoj život pre mňa, nájde ho. Kto vás prijíma, mňa prijíma. A kto prijíma mňa, prijíma toho, ktorý ma poslal. Kto príjme proroka ako proroka, dostane odmenu proroka. Kto príjme spravodlivého ako spravodlivého, dostane odmenu spravodlivého. A kto by dal piť jednému z týchto maličkých, čo len za pohár studenej vody, ako učeníkovi, veru hovorím vám, nepríde o svoju odmenu. Počuli sme slovo Pánu. Chvála tebe, Kriste. Tak včera sme mali duchovnú obnovu. Sme pokračovali v téme ohľadom uzdravenia. Tento raz nie ohľadom uzdravenia seba, čiže seba prijatie, ale tento raz ohľadom uzdravenia vo vzťahoch. A že priama úmera medzi uzdravením súvisí s odpustením. Koľko odpustíš, tak toľko akoby zdravia vstupí aj do tvojich vzťahov, aj do všetkých ostatných vecí. Naozaj niektorí sa posunuli, urobili nejaký ten krok v tom, na tej ceste k uzdraveniu. No a vy, ktorí ste neboli, tak ako už na budúci, ešte keď náhodou niečo bude, tak ešte môžete mať príležitosť sa nejako prihlásiť. No ale to, čo nám vlastne hovorí Božie slovo dnes, nám hovorí, ako dal by som toto takých dvoch slov. Ordo amoris. Poriadok lásky. To povedal už svätý Augustín. Poriadok lásky. Ako sa to myslí? No keď napríklad Marian Kufa vysvetľuje svojim tým ľuďom, nielen bezdomová, ale kadejakým, čo vyšli aj z väzenia a takým, čo majú také ťažké životné príbehy za sebou, tak im to vysvetľuje tak jednoducho, že to máte keď Boh, človek a nejaké zvieratko. Tak podľa toho, že ten poriadok sa myslí, že čo je na prvom mieste, na druhom, na treťom. Tak keď niekto má napríklad zvieratko alebo nejakú vec, čo ja viem, nejaký mobil alebo nejaké hry, alebo peniaze, alebo prácu, alebo ja neviem, že si rád nejak posedí pri nejakom pive alebo pri niečom inom. A potom, že na nejakom druhom mieste možno nejaký človek, alebo potom Boh niekde na nejakom poslednom mieste, tak tie vzťahy jednoducho nebudú fungovať, lebo ako by sme, je to v nás také rozadzané. Už svetopisec knihe Prísloví hovorí takú zvláštnu vec, hovorí, že tri veci vám poviem, veľmi dôležité a podstatné, ktoré sú také zázračné, a jedna štvrtá, ktorá je ešte udivujúcejšia. A vraví, prvá je plazenie hada po zemi, druhá let vtáka v oblakoch, tretia plávanie lodi po mori, a štvrtá, ktorú vám rozpoviem, je kráčanie mladíka smerom k Panne. A vlastne o čom hovorí? Hovorí o takých troch akoby základných hmotách alebo prahmotách, alebo ako chcete, takých základných troch veciach, a to je voda, zem, vzduch, a o dynamike, ktorá je v nich. Čiže dynamika, ktorá je na zemi, vo vzduchu alebo vo vode. A že celá tá dynamika v celom vesmíre je vedená jednou dynamikou alebo jedným dynamizmom, jedným pohybom, a to je pohybom lásky. No a všetci milujeme, ale otázka je čo? Čo milujeme? Ako milujeme?
Čiže keď príde jedna pani a povie, pán farár, ja nemám čas ísť do kostola, ja mám tak veľa roboty naozaj a niekedy aj v robote robím od rana do nevidím. Alebo nejaký mladý povie, že ja tiež nemám čas, lebo poviem v úvodzovkách, čo nepovie, musím sa hrať veľa na tomto, na mobile a nemám čas ísť do kostola. Tak není problém v tom, že by nebol čas. Ale problém je v láske. Čo je na tom prvom mieste? Alebo problém je skôr v tom, čo je pre nás dôležité. Na to si nájdeme vždy čas. Či na to dôležité si nájdeme vždy. Na to, čo máme radi, no určite si na to nájdeme čas. Dokonca ten čas bude o mnoho kvalitnejší. Budeme sa na to tešiť. Len toho sa tešíme na to, čo máme radi. A teraz je otázka, čo je to, čo máme radi? To potrebujeme skúmať. Všimnite si, pán sa prihovára, najprv sa prihovára akoby synom a dcéram, čiže hovorí deťom. Hovorí, kto miluje svojich rodičov, otca, mamu, viac ako mňa? Toto nepovedal žiaden rabín pred ním, ani potom tak vraví, tvrdo, nie ma hoden. A to vravel apoštolom. Potom vraví ďalej, hovorí teraz rodičom, a kto miluje syna alebo dceru, viac ako mňa? Nie ma hoden. Popri tom, akože tá láska rodičovská, to by mala byť tá najväčšia. Hej, teda aspoň láska matky skoro deťom. To je ten najsilnejší vôbec púd, alebo aj cit, ktorý je doslova daný za normálnych okolností. Naozaj tá mama aj v tej zvieracej ríši ochotná naozaj obetovať všetko a dať svoj život, pre tým mladiatá urobiť čokoľvek. Aj keď sa môže stať v tej ľudskej našej ríši, že mama môže zlyhať v mysle, že nechce dieťa. Ale Boh hovorí, kto miluje viac, to znamená, keď si s neho urobí akoby Božika, tak nie má hoden. A potom pokračuje akoby smerom na nás. Kto nevezme svoj každodenný kríž a nenasleduje ma, nie má hoden. Všimnite si, keď sa s niekým rozprávame, tak zvyčajne to je tak, že my nepočúvame toho druhého človeka, lebo zvyčajne nám naskakujú nejaké veci, nejaké myšlienky, niečo také akoby asociácie, nejaké prepojenia s tým, čo ten druhý človek hovorí. A už by sme mu to chceli potom ďalej povedať. A ja som toto mal tiež a toto a toto. Ale v skutočnosti nepočúvame toho druhého človeka, ale počúvame skôr také skôr svoje veci. Ani to v skutočnosti svoje srdce nepočúvame, ale skôr to, čo nám všetko môže napadne. A hneď to hovoríme, hneď si myslíme, že to musím povedať, lebo mi to napadlo. Lebo mám takú myšlienku. A vôbec to nie je potrebné. To pri tom počúvaní, ako skutočne, že to druhého človeka naozaj vnímam, je to, že som naozaj akoby vyprázdnený, že akoby som bol v úvodzovkách akoby mŕtvy v zmysle tých svojich myšlienok a svojich predstav, presvedčení, plánov, všetkého možného pohľadov a že počúvam toho druhého, čo vlastne skutočne myslí a nielen jeho obsah, čo hovorí, ale vôbec jeho, že som tu pre teba. Ale keby sme naozaj mali tak povedať, že koho takto počúvame, niekedy naozaj ani v rodinách nie. Ani dokonca, keď majú to dieťa na prvom mieste, tak ani vtedy ho nepočúvajú. Skôr si projektujú svoje predstavy, projekty na to dieťa. Alebo na rodičov. A nepočúvajú nielen deti rodičov, ale aj rodičia deti. Oni by chceli, aby oni počúvali ich. Ale oni nepočúvajú zase ich. A toto prežívame. A aby to bolo v poriadku, tak Boh nám dáva ten základ. Pán nám hovorí, že máme milovať Jeho viac. Možno by sa to mohlo zdať sebecké zo strany Boha, že Boh chce mať prvenstvo o svojej láske. No preto, lebo On nám chce dávať. On chce najprv naplniť naše srdce. Aj keď možno by si nemal nejaké psychologické základy ohľadom toho, že naozaj ako láska vedie všetko naše konanie a o tom, ako sa správať, možno ako komunikovať. Keď máš Boha vo svojom srdci, a jemu dáš priestor, to neznamená, že utekám do kostola, aby som vedel komunikovať, ale že jednoducho v tom mieste, kde si, povieš, Bože, tak
Tu som, ukáž mi, ako mám počúvať tohto človeka. Ako ho mám milovať, ako ho miluješ ty. Čo mám možno povedať? Nehovorí len to, čo mi hneď napadne. Ale to, že či to naozaj je potrebné to povedať. Či to naozaj niečomu poslúži. Alebo či hovorím o všetkom možnom a vlastne o ničom v skutočnosti. A hovorím o presvedčeniach možno iných, čo iní zažili, čo kde iní boli. A o presvedčeniach iných, čo sa týka aj možno verejného života, aj neviem, akýchkoľvek iných vecí, múdrosti, čo som inde počul, tak to hovorím. Ale v skutočnosti, kto rozpráva naozaj to, že čo sám prežíva? Že odkrývame svoje vnútro. No ale keď nás nikto nepočúva, tak kto bude odkrývať svoje vnútro? Takže Boh nás naozaj pozýva k tomu, aby náš život bol zdravý. A bude zdravý vtedy, keď budeme mať to spojenie s ním na prvom mieste. Keď to bude pre nás všetkým. Keď bude on na prvom mieste, všetko bude na správnom mieste. Zvyčajne problém v ľuďoch, často keď prichádzajú, býva ten, že majú akoby neporiadok medzi tými hodnotami, ktoré si myslia, že majú, a medzi tým, čo žijú. Čiže niečo vyznávajú ústami, že mám takéto hodnoty, hlásim sa aj takýmto veciam, toto je pre mňa dôležité, a v skutočnosti životom to úplne popiera. A vtedy nastáva vnútorný konflikt v nás samých. To je tá nepravda, potom, v ktorej žijeme. A my potrebujeme naozaj tamto, aby sme seba samých našli, tak potrebujeme naozaj dať Bohu to prvé miesto. Vtedy sa začne celkom prirodzene uzdravovať všetko ostatné. A potom Ježiš nehovorí o tom, že nemáš milovať svoje deti alebo svojich rodičov. Práve, že jeho láska v tebe potom ťa bude viesť, že ich budeš milovať správne. Budeš ich počúvať skutočne. A budeš mať silu na to, ako ich milovať. Tak ťa, Pane, o toto prosíme. Daj nám taký dar rozlišovania, aby sme vedeli spoznať, čo nami hýbe, čo hýbe našim srdcom. A čo vlastne v skutočnosti máme na takom prvom mieste. Kde sú možno tí naši bôžikovia, ktorým sa kláňame, ktorým investujeme najviac času, najviac síl, najviac svojej hľadania, svojich potešení, možno nejakých kaťakých falošných utechách. Daj nám to spoznať. A daj nám spoznať to, že ty sám nás voláš k tomu, že chceš ty sám naplniť naše srdce, našu prázdnotu, naše vzťahy a urobiť náš život krásnym. Amen.